plávaj sám už. Ja už tam nejdem. Dobre, dáme mu troška voľnosť, nech si tam robí čo chce. Jasne. Fuj, to je pierko. Nežer. Deni, ku mne poď. Ku mne poď, Deni. Výborný. Výborný. Poďte ku mne. Deni. No, výborný. Tak sa vysúš. To sa ti ľúbi. To sa ti ľúbi, čo? No len sa tam nevykydaj. Poď, teraz sa ideš domov kúpať. To uvidíš, čo bude za proces. Krásne. Viete, že som teraz ani na tej rýchlosti nemôžem chodiť. On tak rád ňuchal na tom poli. Víš, a tú labku tak dopredu dáva, vidíš? Vidíš ju?